ma nepočujem teraz. Ja som nemohol plávať, ja plávam kravla. Hovoril niekto, že nebude. Zajtra súpera ide na vode na trest. 29 a tohto asi nebude. 29 to asi nebude, tohto si nebude. Tomáš, 15 eur, keď máš, zatiaľ 20, počkaj, nemám už 5, tak vlastne máš, to bolo dobre. Som mal aj obavy teda, ako aj tento rok. Kúpalisko je z toho, čo bolo, už samozrejme není ani stopy. Ja som tam teda prakticky cez to letnú sezónu, kedy je vonkajší bazén otvorený prakticky každý deň a ruku na srdce, tento rok je v tých 15 eurách tiež len večera a ten teda nejaký príbytok, nakoľko zatiaľ sa mi darí všetko ostatné vybaviť zadarmo. To znamená žiadne prenajmy, ak sa mi platí. Nemusíme platiť za chodca, nemáme nejaké iné povinnosti, ale každopádne tento hráč má právo 20 minút hrať bez toho, že by ho kapitáni mohli vystriedať. Počet ročný. Tu som to hovoril, 59 máš, si najlepší. No ale ďalší ešte. Hovoril. Prvú desinu hovoril, to nás stačí. Prvú peťku som hovoril. Top 5, povie, top 5. Jasné. Nie, to je to. Miloš Fabián, 59 najviac. Dobre, ďalej. Ďalej Maťo Polák, Igor Vestenický 54, Dobre. Maťo Polák 47, Jozef Cifra 47 a ja 47. Tých 20 minút, keby sme aspoň takí, čo vie chodiť, ne, ten na vozičku nie, ani o barlach, ale čo tam príde po svojich a veselo a tak a vono v kabátiku a ja neviem to a s flaštičkou, že by tých 20 minút tam... Čo povedal babič? Odstal, keď aj odstal, tak to bude pre supera fajn. A tak odstojí. Tak už hrajú v základnej dostave, už hrajú 30 ročných. Ale jeden hral. Tak jeden, ale on hrá za 6. Takže 6 vymenili, polovicu máča. Ale, no lebo ľahko obehne na 6, tak som to myslel. Nie. Igor, keď nechce hrať, tak ako prehovorí? No však ja ho prehováram teraz. No a keď sa nedá, no tak sa nedá. No. Prezliec je k dispozícii na kúpalisku Eva Šatna. Chceli som vás poprosiť, aby sme tam nejak pred tou, okolo tej 1:45 boli futbalový klub, vypísal zbierku na defibrilátor. Sa im podarilo vyzbierať nejakých 2,5 tisíca eur, tak kúpili a prvýkrát bude teda... Používa pri našom zápase. 15 hrajú dobre znamenie. Áno, prehráme. Takže majú a možno ani nie. Možno majú jedno. To väčšinou 1 euro. Zbierka cez Donio bola založená 29. októbra. Na jej konci 10. decembra bolo vyzbieraných 2975 eur. A to je suma, za ktorú sa mohli zadovážiť defibrilátor špičkovej kvality. Treba pripomenúť jednu veľmi dôležitú vec. Tento AED prístroj je prvý defibrilátor Priešťanov, ktorý je umiestnený v exteriéri a je v dispozícii širokej verejnosti non-stop 24 hodín 7 dní v týždni. Celý bazén? No, keby to. Pôjde do zálohy. Potom tam bude ešte záloha Peter Učeň. Plánovského. Kto je toto? Ja, ty nevidíš. To je Fritz Dominik. Ty ideš.
nie, to všetko na teba sa bedá. Nie, lebo ja som len žijá dcera, tak hral Miroviča. A Miroviče ti to... Poďme chlapci, do toho exil! Poďme chlapci, do toho exil! Poď, môžeš, poď! Poď hore, poď hore! Hore, hore! Dobrá, výborná! Brankár! Pekne, Peško, výborne! 6-2 vedeme s tým Čechmi, vieš? 6-2 on je autom, ľudia. Ty si šofér. Ale Jano není autom. Priateľov, členov väčšných exulantov a pravých exulantov. Prvý je od bývalého majstra Československa v vodnom pole a jediného, teda, za ktoré Kúpele Piešťany alebo Slovan Kúpele Piešťany získali, od Ivana Markoviča. Pozdravujem všetkých účastníkov Štefán Cupu a spomínam najmä na prvé ročníky hrané na lúke Zajevou. Rád by som bol dnes medzi vami. Chálni, ale aspoň myslou budem na hrišti. Z Washingtonu Jimmy Kočvara v podstate to isté spomína a odkazuje vás a pozdravuje to, čo Ivan Markovič, a SMS-kou to isté, veľa úspechov a zdravia v novom roku vám želá Jožo Vojtko z Rakúska. Víťaza nemáme komu gratulovať, takže vám zaželám. Všetci sme to zdraví prežili. Sportu musíme gratulovať. Teda Igor, ja neviem, ako rameno, alebo čo. Zaželám vám dobrú chuť a veselú zábavu. Bronzovú železnú, alebo drevenčenú bronzovú, Dobre, Peter, dostav si, druhý počas si tiež. Fúr hľadal mimo oného cela, až za plotom, že je tu ešte niekto, kto by si chce zájsť. A my dvaja, že my sme pripravení,